Dobrý večer, vážení priatelia a priaznivci. Zápas o Slovensko pokračuje aj po skončení prvého kola prezidentských volieb. Určite neušlo vašej pozornosti, to aká prebieha konfrontácia medzi ministerstvom zahraničia a ministerstvom obrany, pokiaľ ide o uzatvorenie medzinárodnej vojenskej zmluvy o základniach vojenských v okolí Malaciek. Treba pre ozrejmenie veci a právny základ povedať nasledujúce. Takúto zmluvu môže podpísať podľa kompetenčného zákona a uzavrieť iba ministerstvo obrany. Ministerstvo zahraničia iba vtedy, keby malo súhlas od ministerstva obrany. Mohol by prezident republiky poveriť aj ministra zahraničia na uzatvorenie takejto zmluvy, ale takáto zmluva by mohla byť ratifika, ratifikovaná iba vtedy, keby dostala e, súhlas v parlamente. Samozrejme, parlament by mohol vypísať v tejto otázke referendum. Podľa môjho názoru by aj mal vypísať referendum, lebo o tak závažnej otázke ako umiestnenie vojenských základní cudzieho štátu na území Slovenska by nebolo možné rozhodnúť bez zistenia vôle občanov. A napokon treba povedať aj to, že vláda to nemala ani vôbec vo volebnom programe a žiadna politická strana do volieb s takýmto volebným programom neišla. Ja som presvedčený o tom, že nie je možné, aby Slovensko sa stalo vojenskou konfrontáciou USA proti Rusku. Aby naše deti, naši vnúkovia a naše územie bolo používané ako nástroj Ameriky na bojište proti e, Rusku. A išlo by evidentne o provokáciu. Ruska. Treba povedať tejto spojitosti jednu závažnú vec, že ani jeden z prezidentských kandidátov, hoci majú konfrontačné názorové rozpory v iných oblastiach, takúto zmluvu e, neoponoval. Obidvaja sa zhodli na tom, že takúto zmluvu by podpísali čo je pre mňa niečo nepredstaviteľné. To znamená, že obidvaja kandidáti si neuvedomujú zodpovednosť prezidentského úradu a do akého postavenia by Slovensko, naše deti a našich vnúkov dostali podpisaním takejto zmluvy. S týmto nikdy nemôžem súhlasiť a to len svedčí o tom, že obaja kandidáti sú tu zrejme preto v prezidentských voľbách, aby hajili záujmy niekoho iného, ale nie Slovenska a Slovákov.